V našom klube začíname novú kampaň s názvom Permanentka ako symbol hrdosti. O tejto myšlienke sa dnes porozprávame s Dominikom Terazom, športovým riaditeľom MŠK. Povedzte nám, ako vznikla táto myšlienka a čo bolo jej cieľom? Tak v podstate od začiatku nejakého môjho nástupu na túto pozíciu tou prioritou bola divácka návštevnosť a samotný fanúšik. My sme vytvorili počas 3 sezón, myslím si, že dostatočné množstvo marketingových aktivít. Mali sme zápasy zamerané pre deti, mali sme zápasy zamerané pre mužskú časť publika, pre ženskú časť publika. Všetky tie zložky a zápasu, ako je maskot, ako sú možno nejaké prekvapenia v bufete, ako sú tomboly, aj špecifické, aj vlastne také všeobecné, priniesli nejaký progres návštevnosti a počas jesene vlastne vznikla myšlienka pri pohľade na tribúnu a na ten počet divákov, ktorý navštevoval jednotlivé zápasy, keďže myslím si, že počas jesenej časti tá návštevnosť bola nadštandardná na 3. ligu. Mali sme vo väčšine prípadov plnú hlavnú tribúnu. Tak proste vznikla myšlienka, možno pre niekoho, by som povedal, nereálna, alebo proste šialená. Pre nás je to taký menší sen možno a tým prioritným cieľom je zabezpečiť na novú sezónu predaj permanentiek na celú tribúnu, čo je cca 950 miest. Chceli by sme sa dostať do povedomia nejakého futbalového sveta na Slovensku ešte výraznejšie ako sme. Chceli by sme preraziť možno marketingovo, možno dať nejaký signál do tej futbalovej verejnosti, že Stropkov je na futbalovej mape etablovaný a chce sa dostať ešte vyššie. Vychádzali sme aj z nejakých štatistík. Futbal sa dostáva do online priestoru. Niektoré zápasy, hlavne pohárové, boli vysielané aj na YouTube, na našom kanáli klubovom. Pokiaľ mám správne čísla, zápas s Liptovským Mikulášom si pozrelo viac ako 1500 ľudí na YouTube. Štatistiky na sociálnych sieťach sú tiež zaujímavé. Na Facebooku niektoré príspevky dosahovali úroveň pozretí čísle 40 000. Myslím si, že prvý zápas s Košicami, s Bečkom Košic, mali sme pozretia na úrovni 25 000 ľudí, čiže tu tam ďalší priestor vznikol prostredníctvom Typos TV, kde sa premietajú live prenosy zápasov 3. ligy. Sme v rámci pozretí highlightov na prvom mieste v rámci celej 3. ligy. Zápas s Raslavicami si pozrelo, myslím, že 2500 ľudí, takže tie čísla niečo znamenajú a vzbudili v nás nejakú myšlienku a preto vlastne prichádzame s permanentkou ako symbolom hrdosti a budeme vlastne sa snažiť do začiatku novej sezóny spraviť všetko preto, aby sme predali čo najviac permanentiek. Sledovali sme si štatistiku aj v Nike lige pri predaji permanentiek. Sú tam výrazné čísla, sú tam aj nízke čísla, takže aj tou návštevnosťou, aj vlastne tým projektom by sme sa radi dostali nielen na úroveň možno 2. ligy, ale niekedy aj na úroveň 1. ligy. Čo bolo vašou konkrétnou inšpiráciou? Tak konkrétnou inšpiráciou bol, ako som spomínal, fanúšik a plná tribúna na zápasoch počas jesenej časti. Myslím si, že aj tá výsledková časť, ktorá je podstatná pri návštevnosti, bola uspokojivá. Myslím si, že držíme krok s poprednými mužstvami 3. ligy. Tešíme sa na jarnú časť. Veríme, že bude ešte úspešnejšia ako tá jesená. Musím spomenúť náš Ultras. Viem, že založili vlastne a zoficiálnili fanklub, majú nové občianske združenie. Nestretol som sa na našich domácich zápasoch s tým, aby Ultras hostí prišiel na zápas. Naši vlastne fanúškovia chodia na tie vonkajšie zápasy, za čo im ďakujeme. Myslím si, že sme raritou a vlastne príjemným klubom aj z tohto pohľadu, keďže chodia naši fanúškovia aj na zápasy vonku a aj na tie vzdialené zápasy. No a tak, ako som spomínal,
prioritným cieľom je rozvíriť tú hladinu na futbalovej vlastne slovenskej mape, aby sme preslavili náš klub ešte výraznejšie ako je a dostali ho do povedomia. Aké benefity pripravujete pre držiteľov permanentiek? Tak tým základným benefitom z môjho pohľadu je to, že ten majiteľ permanentky bude majiteľom permanentky. Chceme spraviť z permanentky nejaký symbol hrdosti ku klubu. Bude mať jedinečnú grafiku. Už teraz vlastne pripravujeme niečo iné, ako to bolo vlastne v posledných rokoch. Tá permanentka bude mať aj svoj obal nejaký, svoju knižku v úvodzovkách a vlastne bude niečo, čím sa budú môcť možno ľudia pochváliť. Ďalšími benefitmi zvyšujeme vlastne počet tých benefitov oproti minulým rokom. Mali sme rokovania nejakými 6-7 firmami, možno ten počet bude stúpať z rôznych oblastí, aby sme vlastne oslovili čím väčšie množstvo ľudí. Suma sumárum, držiteľ permanentky bude mať výhody napríklad v reštaurácii so zľavnenou cenou. Rokovali sme s iným kvetinárstvom, rokovali sme s ďalšími firmami, ktoré sa venujú iným službám, iným predajom produktov. Postupne to predstavíme na našich sociálnych sieťach. Čiže to by boli ďalšie benefity. Pre koho je táto permanentka určená? Určená je prioritne pre všetkých fanúšikov nášho klubu. Keďže chodí dostatočné množstvo vlastne na zápasy, nevynímajú deti, nevynímajú ženy. Budeme pravdepodobne trošku upravovať vstupné na novú sezónu. Bude tam symbolické vstupné aj pre deti, aj pre ženy, aby sme možno dosiahli presnejšie a reálnejšie číslo návštevnosti, keďže teraz ženy a deti mali vstup zdarma. Určená je samozrejme alebo respektíve budeme ju ponúkať a tá kampaň pri predaji bude zacelená aj na firmy stropkové a v okolí. Možno to bude pre niektorých majiteľov firiem zaujímavý darček na Vianoce. Snažíme sa, respektíve určite bude spustený predaj permanentiek ešte pred Vianocami. Bude to možno vhodný darček pre niektorých ľudí. Ja osobne mám dosť známych, ktorí žijú mimo Stropkova, v Bratislave, v zahraničí, v Nemecku, ktorí sledujú náš klub a možno to bude pre nich nejaká forma podpory klubu, tým, že sledujú live prenosy či na YouTube alebo na Typos TV, tak to bude možno pre nich forma podpory klubu a myslím si, že pôjdeme aj do škôl a do mestských organizácií a budeme ponúkať permanentku širokému okoliu, tak verím, že ten viac ako pol rok do začiatku novej sezóny zvládneme tak, aby sme s týmto projektom boli spokojní. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujeme.